tak víťazstvo 7-1 alebo čtvrťfinálovej série. Ako hodnotíš ten zápas? Tak určite ten zápas bol z začiatku veľmi náročný. Museli sme sa dostať nejakými tými gólmi. Prvá tretina bola nehorázne vyrovnaná. A potom už prišli presilovky, oslabovky, ktoré nám nejako až tak nešli. Potom sme odskočili už o viac gólov, už na 4-1 a už to išlo ľahšie, už sme vlastne v podstate iba bránili. Dosť dlhá fáza bola medzi základnou časťou a play-off, vzhľadom na to, že ste vy mali tú výhodu, že ste nemuseli hrať predkolo. Pre teba osobne tiež to bol zápas v 4 týždňoch, čiže ty osobne ako si sa cítil? Tak ja som hral nejaké zápasy aj za juniorku, takže ja som to mal na nejaké 2 týždne. Ale bolo to isto náročné sa dostať do toho zápasového tempa, keďže vlastne sme nehrali 2 týždne hokej. V podstate sme iba trénovali, ale celkom to ušlo a darilo sa nám ako tímu. Myslím si, že aj to súviselo, že ste si museli ako keby najprv sa nejakým spôsobom naštartovať, keďže tá prvá tretina bola vyrovnaná, čo sa od tých zvyšných bol nedávalo? Určite to bolo vyrovnané na začiatku. Sme sa museli nejako zohrať s kalami, čo prišli z 18 a nejako to išlo a popadali nám tam góly. A k tomu sa vlastne chcem dostať tým, že máte široký kader, tak prakticky každý zápas môžete hrať v inom zložení. Že s tým možno nie je nejaký problém, že nie sú tam možno silné nejaké väzby medzi vami? Tak určite, ako chalani tí z 18 prídu, aj zajtra budú hrať za nás, že už sme vlastne o moc silnejší v silnejšej zostave, aj oni prídu silnejšie, takže podľa mňa by to mal byť ešte lepší zápas. Ešte k tomu dnešnému zápasu, vyhrali ste 4-1 po dvoch tretinách, ale ten vstup do tretej tretiny vám príliš nevyšiel. Možno ste to už niekde tak podvedomí vypustili? No, tak už sme chceli brániť v podstate a sme to tak hrali vlastne pre brankára, aby už nedostal ďalšie góly a sme to nejako dobojovali dokonca. Ty si bol však na lade pri tých rozhodujúcich góloch, ešte keď to bolo 1-1. Ako hodnotíš celkovo dnes svoj výkon a ako si spokojný takto po zápase? Tak výkon hodnotím tímovo, bolo to určite dobré z pohľadu tímu a padlo mi tam gól aj asistencia, takže to je skvelé. Ten nervózny záber, z čoho to možno vyplynulo, bolo aj ťažké udržať nervy na osi? Tak chalani z Nitry, ja neviem prečo, čo robili, boli nervózni, samozrejme to chápem za stavu 7-1, ale nemuseli sa zdržať toho. No.